Ahojte, moje meno je Roman Srnka a prinášam vám nové technologické video. Apple mal 9.9. nový Apple Event, kde predstavil nové zariadenia, ide presnejšie o nové iPhony, o nové Airpody a taktiež o nové Apple Watch. Apple predstavil ako každý rok 4 nové iPhony, iPhone 16 sú vyhotovené v štyroch rôznych verziách. Koneční zákazníci sa môžu tešiť na nové benefity, rôzne vylepšenia, nový fotoaparát. Poďme sa spolu pozrieť na to, či sa vážne oplatí nový iPhone 16 alebo stačí ostať pri starom modeli iPhone 15. Základný iPhone 16 alebo 16 Plus bude v roku 2024 konečne trochu iný. Apple síce zachoval rovnaký OLED display s Dynamic Islandom, no zmenil zadnú časť, kde sú fotoaparaty umiestnené vertikálne pod sebou, podobne ako to mal starý iPhone X alebo iPhone XS. Samotný Apple upustil od diagonálneho umiestnenia, vďaka čomu bude novinka ľahšie rozpoznateľná. Apple často robí tieto kroky k tomu, že keď vydá nejaký podobný produkt ako minuloročný, tak aby tam urobil dizajnovo nejakú zmenu, tak iba zmení rozloženie kamier. Nič nové od Apple. Medzi ďalšie dizajnové zmeny patrí aj výmena prepínača tichého režimu na Action Button, ktorý zažil svoju premiéru už minulý rok v iPhone 15 Pro alebo iPhone 15 Pro Max. Taktiež môžeme evidovať prítomnosť úplne nového tlačidla Camera Control Button, vďaka ktorému sa nám bude oveľa pohodlnejšie fotiť. Neviem osobne, či je toto nejaká veľmi veľká vychytávka, máme teda nové tlačidlo pod tlačidlom zapínania, Uvidíme do budúcna, či samotný Apple bude implementovať túto novinku aj do ďalších zariadení. Zákazníci sa tiež môžu tešiť na nové farby. Ultramarine, Teal, Pink, Black and White. Asi najpodstatnejšie vylepšenie z hardveru je samotný procesor. iPhone 16 tentokrát nezdedil minuloročný čip, tak ako sme na to boli zvyknutí u predchodcov, ale na rozdiel od toho ukázal úplne nový procesor A18. Ide o jeden z najvýkonnejších čipov na svete, nakoľko je vyrábaný 3 nanometrovou technológiou, takže mal by byť o mnoho efektívnejší, a taktiež energeticky úspornejší. Máme tu takú zaujímavosť, iPhone 16 Pro Max Max bude najväčším iPhoneom vo celej histórii iPhoneov. Zatiaľ, čo doterajší iPhone 15 Pro Max a niekoľko predošlých generácií sa spoliehalo maximálne na 6,7 palcový displej nástupca disponuje obrovskou 6,9 palcov uhlopriečkou. Na rozdiel od iPhone 16 a 16 Plus dostali prémiové modely výkonnejšiu verziu procesora s označením A18 Pro. Tak ako základné modely aj prémiový iPhone 16 Pro a 16 Pro Max dostal tlačidlo Camera Control Button, ktoré je umiestnené pod tlačidlom na uzamykanie. Čo sa týka ešte teda nejakej hardwareovej zmeny, alebo teda zmeny na fotoaparátoch, tak iPhone 16 Pro dostal vylepšený teleobjektív, ktorým sa konečne dorovnal na iPhone 16 Pro Max. Telefón sa už nespolieha na trikrát optický zoom, ale posunul sa na 5 násobný optický zoom, ktorý bol pri minuloročnom modeli iPhone 15 Pro Max. Hlavný snímač pomenovaný ako Fusion Camera má 48 megapixelov, takisto ako minuloročný model. Zachytite s ním aj tie najmnejšie detaily, to hovorí teda samotný Apple na svojom Apple Keynote. No po novom sa na rovnaké rozlišenie dotiahla aj druhá ultraširoká kamera, to znamená ultrawide, teda má 48 megapixelov. Zatiaľ jediný objektív, kde Apple naďalej zachoval 12 megapixelový snímač je klasický teleobjektív. iPhone 16 Pro a iPhone 16 Pro Max dokáže už konečne natáčať pri 4K rozlišení 120 fps. Bol na čase. Ďalšia veľmi podstatná časť, ktorá odznela na Apple evente je Apple Intelligence. Apple už predstavil svoje vlastné riešenie, ktoré nazval Apple Intelligence a aj keď je to fantastická správa pre Slováka, aj Európa na to vlastne vôbec nič neznamená. Prečo? Kvôli legislatíve Európskej únii a rôznym reguláciám. Táto nová technológia nevyhovuje miestnym zákonom a tým pádom v Európe nemôže byť spustená. Môžu si ju vyskúšať iba obyvatelia Ameriky, a tým pádom všetky nové novinky, ktoré prišli ruka v ruke späté s Apple eventom, sú iba pre americký trh. Apple Intelligence prináša rôzne možnosti editácie textu, fotografii a podobne. V rámci tejto inovácie prešla zásadným vylepšením aj hlasová asistentka Siri, ktorú veľmi dobre poznáme za tie roky, ktorá sa nachádza v iphone -och. Siri vie napríklad lepšie reagovať na otázky používateľov. Taktiež Apple posunul na úplne iný level svoju Apple Intelligence Team, že dokonca prepojil Siri s fenomenálnym nástrojom ChatGPT. Ten je k dispozícii práve pre túto Siri, ktorá keď si nevie rady, dokáže použiť po potvrdení od používateľa jeho schopnosti na doplnenie informácií. Je to veľmi zaujímavé, no opäť podotýkam, všetko toto nebude dostupné pre európsky trh, takže my. Pri iPhone 16 Pro 16 Pro Max máme tak maximálne väčší displej, možno niečo lepšiu batériu alebo lepší fotoaparát. Stojí to za tie peniaze? Máme tu taktiež novinku Visual Intelligence, ktorá je dostupná pre iPhone 16 alebo pre iPhone 16 Pro. Ak sa napríklad budete nachádzať pred nejakou reštauráciou a budete si chcieť pozrieť, aké má hodnotenie od návštevníkov, po novom už nebudete musieť zadávať jej názov do Google, jednoducho na ňu namierite iPhone, stlačíte Camera Control Button a všetko vám hneď vyskočí na displeji. Zariadenie bude schopné týmto spôsobom detegovať napríklad aj presnú rasu psa, či na základe plagátu vyhľadať na internete konkrétne podúženie Samozrejme, na Slovensku môžeme na toto všetko iba zabudnúť. A fajčiť handry. <laughs> to tam dám. <laughs> Ďalšia novinka, ktorá nebude pre nás v dispozícii, no veď ako inak, ide teda o Gen Emoji. Ak neviete, čo to je, ani ja som to teraz nevedel, tak ide o tvorenie vlastných emoji pomocou umelej inteligencie. Wow. <laughs> <laughs> Pičovinka. <laughs> Ďalšia novinka, ale samozrejme novinka iba pre samotný Apple, keďže túto inováciu majú firmy už dlhodobo implementované vo svojich zariadeniach. Ide o zrkadlenie telefonu na počítač, teda iPhoneu na Mac. Apple pridal do operačného systému macOS funkciu, pomocou ktorej je možné zrkadliť obrazovku iPhoneu priamo na displej vášho Macu. Zas a opäť nie je možné túto funkciu využiť na európskom teda na slovenskom trhu prejdime na nové hodinky, ktoré predstavil Apple na svojom evente 9.9.2024. Ide o Apple Watch Series 10. Apple predstavil nový model Apple Watch Series 10 a pridal farbu Black Titanium pre model Ultra. Žiadne ďalšie novinky sa však nekonali. Chýbajúce novinky ohľadom Apple Watch SE 3. generácie a Apple Watch Ultra taktiež 3. generácie fanúšikov značky sklamali, keďže spoločnosť nepredstavila žiadne hardwareové aktualizácie pre tieto modely. Čo tým Povedať je veľmi pravdepodobné, že až v roku 2025 uvidíme nový model SE 3. generácie a taktiež nový model Ultra. Watch Series 10 ponúka zlepšený a zväčšený OLED display so širším pozorovacím uhlom a rýchlejším čipom S10. Základný model získal aj niektoré funkcie, ktoré boli doteraz exkluzívne iba pre model Ultra, ako napríklad teplotný senzor, hĺbkomer a aplikáciu hĺbka. Apple okrem toho zaviedol aj novú luxusnú titánovú verziu, ktorá nahradila doterajšiu nehrdzavejúcu oceľ. S príchodom farby pre model Apple Watch Ultra 2 a predstavením modelu Apple Watch Series 10 ukončil Apple výrobu modelu Series 9. Rád hodiniek Apple Watch teraz zahrňa modely Apple Watch Series 10, Apple Watch EZ 2. generácie a Apple Watch Ultra 2. generácie. Ja sa iba teraz pýtam, Apple nepredstavil Ultra 3. generácie iba z dôvodu, že nemal dostatok inovácií? poďme na úplne poslednú vec, ktorú Apple predstavil na svojom Apple evente. Ide o nové Airpody, ale hneď vám hovorím, ide o totálne fiasko a totálne sklamanie. Po takmer 4 rokoch od uvedenia AirPods Max sa Apple konečne uchýlil k nástupcovi tohto modelu. Nová verzia však predstavuje iba malý upgrade a je veľmi chudobná na novinky. Čo iné čakať. Bolo preto smutným prekvapením, že hardware zostal nezmenený oproti pôvodnej verzii z roku 2020. Originálne AirPods Max boli vybavené čipom H1, ktorý sa preniesol aj do najnovšieho modelu. To znamená, že zvuková kvalita a funkcie ako aktívne potlačanie hluku zostávajú rovnaké. Aj keď niektorí fanúšikovia dúfali, že Apple integruje nový čip H2 do tohto nového zariadenia, tak sa sklamali. Tento čip H2 je súčasťou už druhej generácie AirPods Pro 2 a poskytuje vylepšené aktívne potlačenie hluku. V prípade AirPods Max sa tak nestalo. Jediné zmeny, ktoré Apple uviedol pre svoje AirPods Max je to, že zmenil port z Lightning portu na USB-C a pridal nové farby. Počujete správne. Toto sú všetky inovácie. Tieto zmeny však nemajú vplyv na zvukové vlastnosti alebo technické špecifikácie slúchadiel. A to je obrovská škoda. Poďme teraz prejsť na menšie AirPody, tie štuplové do uší. Apple predstavil AirPods 4. generácie. Tieto slúchadlá sú dostupné v dvoch verziách. Používateľia tak majú možnosť vyberu medzi vyššou radou AirPods s funkciou aktívneho potlačania hľuku v cenovke 199 eur a nižšou, ktorá touto vychytávkou nedisponuje v cenovke 149 eur. Apple sa však postaral ešte o jednu zmenu, ktorá sa netýka samotných slúchadiel, ale ich balenia. V krabičke s novými AirPodmi nenájdeme nabíjací kábel. Takže keď sa pozrieme do histórie, najprv Apple odstranil nabíjací adapter, teraz odstranil kábel, tak čo v budúcnosti odstraní samotné sluchadla? Možno je toto stratégia, s ktorou sa už dlhšiu dobu stretávame aj pri iných produktoch. Tak som zvedavý, čo z toho bude. Možno sa niekedy dostaneme v budúcnosti do situácie, že dostaneme iba náhradné diely a budeme nútení si dané zariadenie sami doma postaviť. Kto vie? A kolego? <laughs> no, toto by bolo na dnes všetko. Ja sám som z toho trošku sklamaný, keďže všetky softvérové inovácie sú hlavne pre americký trh. Európa je veľmi uchudobnená s týmito technológiami. Ja už vám nemám čo ďalej povedať. Som rád za vašu priazeň, za vašu pozornosť. Dole v popise nájdete na mňa všetky sociálne siete. Taktiež dajte mi v komentári, vedie, čo si myslíte o týchto nových zariadeniach, o tomto novom Apple evente. Ďakujem ešte raz za vašu pozornosť. A ahojte.